Tak v Číne som bol po 67 krát, ale to bol taký trošku iný level, lebo predtým som chodil ako porodca na svetové súťaže. A teraz ma vlastne pozvala čínska vláda na svetovú súťaž brandov, značiek. Bol som dosť taký veľmi príjemne prekvapený, pretože som vo finiši som zistil, že som jediný Európan, ktorý som sa na tejto konferencii zúčastnil. No, cítil som sa tam skoro ako premiér, pretože už v Šanghaji ma čakala limuzína s vlajkami štátnymi. Mal som osobnú asistentku, osobného bodyguarda, by som povedal, strážcu. Fantastické ubytovanie, 300 metrov veľký apartmán. Nevedel som, čo sa mám robiť, lebo som... Ale našťastie som tam cestoval aj s mojim synom Romanom, pretože ten dlhé roky bol v Austrálii, Sydney, takže ovládať dokonalý jazyk, tak bol mu taká moja pomocná ruka, môj jazyk. Tlmočil všetko perfektne do toho príslušného jazyka. No a musím úprimne povedať, že čo bolo zaujímavé, že v podstate to bola konferencia, kde bolo 6000 ľudí a všetky v černých oblekoch, kravatách a ja v červenom outfite a potom tam bol ešte z Kuwaitu také dámy oblečené v tých ich špeciálnych oblečeniach, takže sme tam tak dominovali, by som povedal. Tak som prišiel domov a hovorím manželke, že na budúce budem vyberať po 10 eur za každú fotku, pretože toľko fotiek som neurobil nikdy ako tej Číne na tej konferencii, pretože bolo to také, hovorím, bol som tak výnimočne oblečený. No výnimočne, ja tak chodím stále, ale pre nich to bolo výnimka. No. Pretože, čo je veľmi podstatné, čo som zistil, že červená farba v Číne je symbolom bohatstva. Tak si myslel, že som strašne bohatý, keď celý som červený. Hlavne to som trávil tom v Šanghaji, celý čas pred Japonskom aj po Japonsku. No tam, musím úplne povedať, býval som v centre mesta, v Crowne Plaza, od ktorého ide hlavná ulica až tým obrovským budovám, to je tak, každý pozná z fotografií a z videí. No a dobrí ľudia, príjemní, milí, no proste tam som nestretol nejakú nevraživosť, alebo všetci usmiaví, všetci normálne sa tešili, no proste fantázia, no. Ale ešte sa vrátim k tej konferencii, že čo bolo zaujímavé, že oni normálne tam v tom poznajú značku Oklamčak Production a Československého leva, pretože práve tieto dva značky som tam prezentoval, promoval, lebo dá sa povedať, že bol som asi jediný zastupca do showbiznisu. Že agentúra, ktorá robí eventy a rôzne aktivity a akcie, bo boli tam, napríklad som veľmi zoznámil s človekom z Ameriky, ktorý prezentoval umelú inteligenciu. To ma veľmi napríklad zaujalo, to som mal som taký najbližší vzťah, lebo ma to veľmi zaujímalo, že ako do budúcna vyrábať pekné dievčatá cez umelú inteligenciu a mužov. No, takže hovorím, nádherný zážitok, no a potom proste som odcestoval trošku do Japonska, ale tam už to nebolo pracovne, to už bolo také oddychovo, tichému oceánu, do Nagoje, to je hneď ako vlastne tamto more, no a tam som si užíval života vyše skoro 7 alebo 8 dní, no nádherné. A hlavne cez deň rôzne atraktivity, bol som na baseball medzi Osakou a Nagoyou, to sú vlastne najlepší na svete, lepšie ako Američania. Zábavné parky, diskotéky, no, tam som sa najviac potešil na Osake, na diskotéky, pretože som sa zabával s mladými 16-ročnými dievčatami. A stíhal som im, a oni nestiali mne. No tak okrem zábavy bol som aj v tom hlavnom meste bývalom Japonska, Kyoto, kde je 1600 kláštorov a rôznych takých historických vec, plno gejš. Gejši tam bol na každom kroku, takže to som si veľmi užil, pretože ja milujem históriu a tam vlastne bola tá niekoľko tisícročná história práve v tomto meste, lebo to je také typické mesto, kde bolo vlastne pred Tokiom, bolo prvým hlavným mestom Japonska. V podstate vrátil som sa z Číny, z Japonska a dostal som pozvanie od
vlastne od Žanety Jakubiskovej, dcery Juraja Jakubiska, môjho veľmi blízkeho priateľa, na jej 49. narodeniny. Áno, tak sme tam vycestovali s manželkou, bolo to len tak, že ideme iba na narodeniny, lenže tie narodeniny trvali 12 dní. Proste ako, keďže Žaneta budúci rok bude mať 50-ku, tak ona to nazvala, že príprava na moju 50-ku. Tak sme každý deň sme robili nejaký event niekde, akože oslava, každý deň začal happy birthday to you. Čo sa stalo hymno 12 dní a pochodili sme, Žaneta je veľmi dobrá hostiteľka, musím úplne povedať. Najprv sme chodili po tých u nej doma, dokonca aj moja manželka tam varila brinzové halušky, prepašovala do Neapolu brinzu, tak jej robila tam brinzové halušky. A na tej hlavnej oslave, ktorá mala jednu z nich, tak urobila takzvanú jedlo mužský sen. A keď sa to dozvedeli tí talianskí hostia, tak normálne museli si to dať, lebo som si vymyslel, že to je na dobre na potenciu. Tak, to je zemiak zo Svirova, zo Slaninov. No, na základe týchto mojej skúseností, toho pobytu v Číne, v Japonsku, Taliansku, musím povedať, že som sa nabil, mám dostatok energie, tej red pozitívnej, ale teraz mám dvojnásobne toľko, lebo tie cesty a stretávanie sa s dobrými, pozitívnymi ľuďmi, to ešte pridáva. A ja teraz som nabitý aspoň do konca roka až do Silvestra.